Pani Pribelová, pôjdete s nami. Bývanie, ktoré porušuje všetky zákony. Priestoru. Byt cez 80 m2 plný benefitov. Najväčší pík celého bytu je chodba plná miesta. Vodník, ktorý nebudeš v noci maličkom zakopávať. Veľa miesta. Tu, ale aj v tejto špajzi na celý tvoj bordel. Poteší aj okno na vecku. Hlavne pre vydaté ženy. S výhodami nekončíme. Obrovské izby, všade svetlo a napriek oknám otočeným na cestu ticho. K tomu všetkému dostaneš originálny moderný interiérový dizajn na mieru od Netvor SRO. Neboj, cene. Nezabudni si ho čeknúť na inzercii. Najlepší byt, aký som v ponuke mala. Ber, lebo ho kúpim namiesto teba. Tu kto sem ide? Pani Pribelová, pôjdete s nami. Inzerátik váš? No, Interpunkcia kde? myslíte diakritku? Ó, tak pani je intelektuálka, beru. Pôjdete si posediť na pekne dlho. Zadlžeň? A to prekročenie rýchlosti na pešej zóne. To som ešte nevidela. Máte právo nevypovedať. A obľadky bude Čokoľvek robiť poviete, kto? bude To som prísne zvedavá, použité budete proti vám. robiť obľadky. To som Máte teraz právo zvedavá. na Čo s advokáta. predajom? Čo? Ak si ho nemôžete Akože dovoliť, vôbec- máte smolu si na Slovensku. Inovecka v Trenčine. Inovecka na predaj. Trojizbový 80 metrov. Dobrá cena. Volajte.